Vedela si, že narcis dokáže zmeniť minulosť? Nevravím o retrokauzalite ani o žiadnom kvantovom experimente. Hovorím o tvojom chlapovi. O tom človeku, ktorý ťa od začiatku vnímal ako nádherného anjela, ktorý ho prišiel zachrániť z beznádejnej šedi každodenného života. Tento anjel sa zrazu zmenil na využívačnú beštiu, ale pozor, s inou minulosťou. Tvoj frajer si zrazu uvedomil, že ty si tou beštiou od samotného začiatku a nie len ty. Celý tvoj svet, ktorý si priniesla do jeho sveta. Tvoja mamka nikdy nebola úžasná žena. S tvojim tatkom on nechcel ísť na ryby. On ryby neznáša. Je na ne alergický. Presne tak isto ako na tvojho brata, o ktorom on nikdy v živote nepovedal, že je to fasa týpek. Lezie mu na nervy. Takže si prestaň vymýšľať. Narcis považuje ľudí za objekty a teba považoval za objekt od samotného začiatku tiež, len v začiatkoch vzťahu si skrátka dobrý objekt. Po čase, keď sa začneš pýtať, keď prestaneš byť natoľko manipulovateľná, ako si bola na začiatku, zrazu sa dostaneš do krabice s nápisom zlý objekt. Prečo sa ale musí zmeniť minulosť? Pretože narcis sám seba vníma ako Boha a Boh sa predsa v ľuďoch nemýli. Takže keď si zlým objektom, tak si nemusela byť od samotného začiatku. Len si skrátka využila jeho dobré srdce, jeho zamilovanosť, jeho zaslepenosť. Dobrý človek vidí aj v tom najhoršom človeku len to dobré. A ty si to skrátka využila. Ak teda pozoruješ tieto bizarné zmeny minulosti, tak vec, že ti nepreskočilo, skrátka si sa stala obeťou narcistického diskardu, no a toto je jedna z jeho fáz.